Potade to, ako stojíte, vlastne kompletne to bolo navozené takým štýmom. Potade sme to už vyzbierali na jeseň a teraz to vlastne dokončíme aj s vašou pomocou. Koľko budete vedieť, toľko vy vyzbierate a my to ešte prípadne pôjdeme dozbierať dakedy. Ale je tu už toho minimum v podstate. V podstate sa nachádzame vo veľmi blízkej, v blízkosti rezervácie Pokorácké jazierka, čo sú v podstate také močiare. A oni sú tri a jedno je občasné, že keď teda je vyššie zrážky sú a tak sa naplní. A je to zaujímavé tým, že oni boli vyhlásené v roku 1987 za národnú prírodnú rezerváciu, ale potom boli preklasifikované neskôr na prírodnú rezerváciu. A vlastne vyskytujú sa tu rôzne také močiarne rastliny, ktoré sú vzácne. Je to asi hore trošku ďalej je kamenný Janko, to je taký skalný útvar andezitový, neviem, či to poznáte niekto. To je vlastne pozostatku tej sopečnej činnosti, čo tu kedysi fungovala, tak sa vytvoril taký 5 metrov vysoký skalný blok z andezitu, takej pomerne tvrdej horniny, vyvretej. A on drží pokope aj vďaka tufom, čo sú mekšie, v podstate mekšie časti, ktoré to celé zlepili, tie andezity. A tie tufy občas vyvetrávajú a skrátka sa to mení. Takisto sú tu aj také lomy, také ako keby bane umelé. Najväčšia má asi aj 40 metrovú šírku, do hĺbky to ide asi aj 15-20 metrov. A vlastne tie vznikli v druhej polovici 19. storočia. A ťažil sa tam kameň a v okolí, čo sú postavené domy v týchto dedinách Vyšnej Nižnej Pokorádzi, tak tie kamene, z ktorých je to postavené, pochádzajú väčšinou odtiaľ. Ako vidíte, tieto melioračné trúbky tu niekto vyhádzal, keď už neboli potrebné, no je to na dosť nevhodnom mieste. Bude dobré, keď s tým nejako skúsime pohnúť, máme plastové vrecia, ideálne by bolo tie trúbky zbierať do jedných vriec, a čo bude, lebo tie budeme vedieť dať na recykláciu ako plasty. A všetko iné, čo nebude plast, budeme zbierať do iných vriec. Čiže môžeme to spraviť tak, že sa budeme sústrediť na tie trúbky, že vyzbierame tých, čo najviac, oni nie sú ani nejak ťažké, len treba si pre istotu dávať pozor na kam stúpate. Tu hlavne v tej časti sa môže stať, že je tam nejaké sklo a podobne, čiže treba si trochu dávať pozor. Ďakujem. Max úsmev, že pracuješ veľmi rád, s presvedčením, aj Leo s Maťom sa tešia. Ľubka. Iba jedna, druhú mám celú v pohode. Bye.